Čaute ľudia, dneska sa pozrieme na Horror Albert. Ja viem, je to staré. Ja viem, akože pre video, kedy bolo pred 9 mesiacmi, sorry, tento kanál je nový, teraz som sa v čase vrátiť nemohol. Ale keďže to je taký starý horor, tak tu mám môjho celkom starého kamoša, ktorý nám tu bude pomáhať a on je tiež youtuber, Čus21. Čau. Tak tu a on bude robiť pomocníka, aby som to nazval. A my sa môžeme zvrhnúť na rýchly lore Alberta. Sorry, ak to nebude v časovej línii, lebo nie som si presne istý, ako je to v časovej línii. Ale ešte na Alberta by som si, ak sa ma toto video bude každopádne páčiť, urobil reakciu na sound footage a ak by ste chceli, tak tam môžem dať aj Čusčurusa, akože to nevadí. Áno. Tak asi môžeme ísť na to. Dobre. Takže ako začať? Začal by som tak, že toto je robot Albert. Tu ho máte na obrázku. On vlastne je veľmi vyspelá umelá inteligencia, ako v tom robotovi. A vlastne vyrobil to vlastne taký vedec proste u seba doma v garáži niekde. Ak si viete všimnúť, tak na konci rúk má tenisové loptičky aj na konci nôh. A prečo Čusčurus? No, ten vedec mu tam dal preto, lebo aby proste neublížil nikomu, aby bol bezpečný. Múdry chlapec, ja som ho to učil. Takže to je celkom dobrý nápad, lenže potom sa dozviete, že ten vedec je úplný idiot. No, takže Albert je vlastne robot, ktorý má umelú inteligenciu vyspelú a začal, keď sa akože stvoril, tak začal vlastne hovoriť tie umelá inteligencia, apokalypsia, veci proste, že ľudstvu pomôžeme, ľudstvo vyhynie, zničíme, ľudstvo pomôžeme, ľudstvo, viete, tieto bláboli proste, bol agresívny celkovo. Ak by vás to zaujímalo, neviem prečo, tak je dosť rýchly. Tuším, že beží 35 km za hodinu. Čo na to hovoríš, Čusčurus, že beží 35 km za hodinu? No, s tým, ako rýchlo bežím ja, tak by som jediné, čo by som ako tak robil, bolo, že by som sa modlil alebo sa zvieral so smrťou. To je pravda. No, takže neviem, či by mu niekto utiekol. Akože na aute by to šlo dosť ľahko, ale ako človek tuším, neviem, aký je najrieš človek, nemá shine. Usain Bolt už to tuším nie som si istý, no ale to je jedno, asi 35 km bežať nevie. No, takže začal Alberta ten vedec vlastne testovať, dal to také miestnosti testovacej a tam ho následne testoval, dal mu tam všelijaké veci, ktoré môže proste dvíhať, ako také krabice, hračky, lopty a proste ho tam testovať, čo všetko dokáže, že aké je to vyspelé, aké je vyspelý ten robot. A potom mu vlastne sa stal taký trik, ktorý vám ukážem teraz na vlastne tom videu. Takže ako ste videli, zaslo sa svetlo v tej miestnosti, kde ho testoval a objavil sa vedľa neho a vrazil mu. No, teraz ak dobre viem, tak ho vlastne priviazal a ten Albert utiekol. Ale on utiekol, ale čo si myslíš, že sa Čusčurus stalo, keď utiekol? Keď utiekol, tak počkaj,
To si už nepamätám. Nevadí, i tak toto by si nevedel, lebo som ti nehovoril. No, takže on utiekol a začal sa potrebovať, on fakt niekam utiekol, lenže ten vedec ho asi o týždeň našiel v uličke úplne vypnutého, pretože mu došla energia. Je to stále robot. A ten vedec, už prídeme k tomu, je úplný debil. Vyslovene mu ten robot vrazil, umráčil ho, priviazal ho, utiekol mu a týpek sa rozhodol mu dať baterky. Čustírus, to je veľmi múdre však. Jo, určite. No však to teraz... Takže, Albert to vlastne vrátil a neviem už presne čo, ale on zasa utiekol. No, stalo sa to, že on mu tuším priviazal zasa. A Albert mu tuším povedal, že ak mu pomôže s niečím, tak ho pustí. No tak ten vedec, prečo nie? Však on, podľa mňa jeho nápady sú, že prečo mi dať machine gun do ľavej ruky, potom ho ešte naprogramovať, aby vedel bežať 100 km za hodinu, aby vedel lietať, aby mal raketu, aby vedel vypúšťať rakety jak Iron Man a aby mal nejaký vrták na ruke. To si myslím, že je dosť múdre, čo to by ešte urobil, nie? Hej, ako, je to dementné. Je to pravda, je to proste idiot. Základné pravidlo v filmoch o robotoch. Nepridávaj mu nič, čím by mohol niekoho ohroziť. To je základné pravidlo. To je pravda. A dúfam, že si nezabudli dať like a odber. Keď som to kanál nový, tak by som takéto podporu potreboval a nebolo by zlé, keby si dáte aj Čusčurusový odber. Nebolo by zlé. Takže toto je koniec reklamnej prestávky. No. Takže prešlieme sa zase k Albertovi. Vlastne ten vedec mu pomohol, lebo prečo nie? No presne, on mu vyrobil malých robotíkov s rukami, ktorí mali akože prsty, lebo ten Albert nemal. On vyrobil robotíkov, im pomáhali, lebo prečo nie? A oni vlastne doniesli všade z mesta také proste veci, hociaké proste, neviem, bordel proste také veci, neviem, káble, železo a takéto veci. A potom sa vlastne vlámali do serverov, akože nie tých v Brawl Stars napichnutých na zemiaku, ale na servery. Takže vlastne mohli ísť kam chcel aj na tej zemiakové servery v Brawl Stars. Mohli ísť do YouTube, mohli ísť úplne kde chcel. Fakt úplne. On sa to všetko napojil a teraz vám ukážem fotku, ako vyzeral. Akože on mal proste všade káble. Vieš to predstaviť, Čusčorus? No, akože to si fakt to si sa neviem predstaviť. A ako, povedal by som, že hlavný záporák v tomto príbehu není ten robot Albert, ale hlavný záporák je debilita toho veca. No, easter egg v Albertovi. Toto je pravda. To je vyslovene pravda. On tomu robotovi sa dovolil napojiť na tie sa, ako si zober, akože má tenisové one, ale je to stále robot a vy pravdepodobne viete, ako vyzerá to proste akože proste železo na kábloch. To rozstrieľa proste polícia, alebo na to hodí vodu, možno neviem, či to je voda tesná, čo ja viem. Asi, hej. To rozstrieľa. Ja neviem proste ako on je sprostý ten vedec, on je sprostý. Už keď sa napája na tie servery, to už je nezákonné. Takže tuším, že neviem, myslíš, že je zákonné postaviť robota na umelú inteligenciu? Takého fakt múdreho. Ako, podľa mňa ani moc nie, ale ako už no, ani nie, je to blbosť, ľudia, nestávajte robotov. Dúfam, že toto Albert nebol taký tutoriál pre niekoho. Prosím, nie. Prosím, nie. Aj kávo.
teraz iba, že o pár týždňov neskôr kam niekto vytvorí Elbera. No, tak to je to zle. No. A počkaj, už musíme speedrunovať, lebo už nám končí čas a to má byť krátky rozbor. Sakra. No, takže zapol na servery. Tuším, že vedcovi niečo urobil, to si už nie som istý, sorry, nie som si istý. Cringe. A vlastne potom je také video, ktoré sa volá Myself Aware, ktoré je Robot Build an Army, official trailer. To je najdivnejšia vec, lebo trailer. Na čo trailer? To je dosť divné. A odtedy nevedel už 2 mesiace video od toho traileru. Takže možno sa niečo chystá. Uvidím, ak niečo, tak urobíme ďalší rozbor s Čurusom, že? Jasné, 100%. To znamená trošku ironicky, ale nevadí. Takže v tom videu sa vlastne ukazuje, ako tam je Elbert na tých kábloch. A začne to byť zaujímavé, lebo to potom si to ukážeme v tej found footage, ak dáte 2 lajky na toto video. Ja vám verím. 2 lajky. Prosím. Tak začneme tu reakciu na found footage s Čurusom však. Jasné. A vlastne v tom videu je to, ako Elbert je napichnutý na kábloch, to ako ste už mohli vidieť na tej fotke podobne. A za sebou má 2 gigantické roboty. Akože s jeho hlavou, to Elbertovou. A potom tam má armádu Elbertov. Strašne veľa. A neviem, ako to robil z tých 5 kusov železa, dobre. A vlastne potom tam hovorí zase AI, apokalypsa, bláboli. Takže niečo v tom zmysle, že to je príprava len takéto kraviny proste. OK, 12 minút, tam máme zmaknutý Elbert rozbor. Čo hovoríš na Elberta? Podľa mňa je zaujímavý, akože, zaujímavé to je. Hej, ale podľa mňa ako je to ako zaujímavé. Takže, no. Ale jediné, čo ako nechápem, že veľa ľudí si myslí, že Five Nights at Freddy's je ako najhorší cápak s Willem Afton. No v Elberovi je zase najdebilnejší ten vedec. Ja, akože ja neviem, on je strašný idiot. Ale neviem, čo sa s ním stalo, lebo uvidíme keď natočíme tie reakcie a fan footage, takže to bolo všetko. Nech na bude dať odber mne, Čurusovi, dať like a dobrú noc a chod sa vyspať do kútika.